To všetko prejde. Zvyknu si. Starešina! Starešina, chcel by som sa oženiť. Výborne. Už mám 18. A všetci sa na mňa pozerajú ako... ako na blázna. Potrebujem ženu. Čo ja s tým? No ja len, že dedina nemá žreca, tak kto mi ju vyberie a posvetí nám ruky? Dedina nemá žreca. Čo dnes máte všetci s tým žrecom? Ja ti vyberiem ženu. Á, táto je voľná. Pozri, môžeš si ju zobrať. Oddám ťa. Ale ja... Ona už muža má. Dovolíš? To nemôžeš. Tak vidíš. Už je vdova. Môžeš si ju zobrať. Dobre viem, čo si myslíte. Všetci si to šuškáte. Že som sa zbláznil, že som cudzí, že som polovičný avár. Hro toho, že som zabil sokola. Ale to nie je pravda. Sám ušiel z Babelec. Uvedomte si, kto vás v zime pred avármi ochráni lepšie. Roztrasený sedliak? Alebo ja? Starešina, čo má v žilách avarskú krv? Samozrejme, nemusíte to brať do úvahy. Môžete sa voči mne zatvrdiť. Môžete sa mi naďalej posmievať za chrbtom a odsudzovať ma. Ale potom musíte očakávať aj následky. A to, čo ste videli doteraz, bude len slabý odvar toho, čo tu roztočím. Premýšľajte.